Basti, daj. Basti, daj. Nemusí si to predvísť. Benny, Benny, Beno. Elenka, Bennyho. A ty tiež zasran malý. Súž, áno. Podaj labku. Tak. Teraz sadni. Sadni. Ľahni. A zdochni. A nohy skriviť. Zdochnutý pes má oči zavreté. Raz, dva, tri. A teraz už básky. A ty si, poď sem. Poď sem. Ešte raz. Sadni. Slúž. Na stojačky slúžiť. Hore. Hore. A teraz cer zuby. Cer zuby. Ešte raz cer zuby. Dobre. A ľahni. Ešte raz ľahni. A zdochni. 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 A pekne zdochnutý pes leží tak. A ten malý zasraný pochodí dookola. No, stač pasty. Stráž buďu. A tu pozerať do filmovacieho kameru. Tu pozerať.